Ahojte, ja som Skeleton a dneska to už bude ten slubovaný ask za 200 odoberateľov. No, tak teda, poďme na to. Prvá otázka. Ako si sa dostal k tvorbe? Jednoducho. Raz som bol na školskom dvore a mňa napadla myšlienka, že ty kokos, ja mám nápad. Čo tak, keby som bol youtuberom? YouTube som si ale založil asi o 1,5 roka potom. No a potom to bolo také, že je 10 odoberateľov, 36 odoberateľov, 67 odoberateľov, 90 odoberateľov, 100 odoberateľov a momentálne v dobe, keď točím toto video, tak tých odoberateľov mám 209. A teraz, keď ma tak napadá, tak... Odhalíš sa kedy a máš súrodencov? No, takže odhalím sa za 100 000 odoberateľov a mám jedného staršieho brata a jednu mladšiu sestru. Ako sa darí tvorbe tvojho brata Ro? No, pre tých, čo to nevedia, tak áno, môj brat má YouTube kanál, ale podľa toho, čo hovoril, tak na ňom už pravdepodobne nebude zverejňovať žiadne videá v blízkej dobe. Takže, tak. Ako sa voláš a koľko máš rokov? No, takže, volám sa Gabriel a v dobe tohoto videa mám 12 rokov. Sice by ste si teraz mohli pomyslieť, ale predsa YouTube je od 13. Tak áno, ale mnohí tvorcovia na YouTube ešte nemajú ani 8 a už natáčajú. Takže